Vítajte v Inferne na polici. Fenomén youtuberov. Let's playe, zábavné skeče, make-up tutoriály, návody na prípravu pokrmov, hauly, výzvy, videorecenzie sa stali súčasťou novodobej platformy YouTube Zábavy, kde sa s tvorcov stávajú vplyvné osobnosti so solidným zárobkom. Bavíme sa, učíme sa, relaxujeme. Youtuberi nám svojou tvorbou sprostredkovávajú nielen svoje videá, ale aj seba samých. A aby toho nebolo málo, v súčasnosti sa z nich stávajú aj spisovatelia, autobiografií, esejí alebo fikcie. No a na našom slovenskom YouTube políčku zase kráľuje Daniel Štrauch. Známy slovenský youtuber, ktorý sa venuje nielen rôznym vlogom, výzvam či let's playom, ale v súčasnosti aj hudbe a písaniu svojich memoárov, ktoré sa v rebríčku predajnosti umiestnili medzi mamičkou neposlušných dvojčat a slovenským kriminálnikom, ktorý prelomil mlčanie. Zo začiatku musíme povedať, že je to napísané úplne na... Ale Leni, musíš predsa brať do úvahy cieľovku. Cieľovku? Akú cieľovku? Veď tá kniha žiadnu špecifickú cieľovku nemá. Dobre, dobre, vysvetlím to teda takto. Každá kniha, ktorá je nejako žánrovo ukotvená, je istým spôsobom zameraná na cieľovú skupinu čitateľov. Knihy Johna Greena sú pre tínedžerov, Hry o život zase pre mladých dospelých, alebo 50 odtieňov pre ženy v strednom veku. No pokiaľ má prísť na publikáciu od Štraucha, zrazu nevieme, pre koho píše. Ale toto je môj vzor, to je knižka o ňom. Ale Zlatičko, teraz fakt nemám čas. Musím čítať iné veci. Ale tu je všetko vysvetlené aj s tou šiškou a nutelou. Nie. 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 Síce autor píše o svojej ceste za úspechom, čo pre jeho fanúšikov môže byť zaujímavé, no potom sú tu také segmenty, o ktorých juniori, ako ich sám nazýva, už vedia a nie sú pre nich novinkou. Rôzne YouTube výzvy, vysvetlenie pojmov YouTube, Let's Play a podobne a samozrejme Gogov slovník. To by potom znamenalo, že kniha je určená pre tých, komu je Gogo ako fenomén neznámy a to bôž YouTube ako taký. Vráťme sa však k tomu, o čom to je. Spisovateľ tu nostalgicky píše o začiatkoch natáčania, inšpiráciách, reakciách ľudí na jeho kanál, stretnutiach so svojimi vzormi, o zlome v kariére, hejteroch a prekonávaní toho, o čom píšu, o tom, aké je to byť v komunite youtuberov, o YouTube ako zamestnaní, sponzorstve, kontaktoch, zachovaní si vlastnej tváre. Ako dobre, v poriadku, ale prečo je to napísané tak strašne pateticky a nostalgicky? Veď nemá ešte ani len nad 20 rokov. Začiatky neboli ľahké, no spomínam na to s úsmevom. Thank you. To je ako keby sa Hemingway rozhodol po niekoľkoročnej spisovateľskej kariére, že napíše vlastne o tom, ako začínal, čo ovplyvnilo, kde bol, alebo vlastne počkať. On by také niečo ani nenapísal, nakoľko sa nepovažoval za famózneho spisovateľa. Alebo... Ja chcem vlastne povedať, že keď som chodila do škôlky, no to boli veľmi ťažké začiatky. Som sa musela naučiť chodiť na nočník, podeliť sa s každým o hračku a tak to boli veľmi ťažké začiatky. Posúďme sa však niečomu kladnému. Kniha obsahuje vkusné ilustrácie, vizuál je veľmi príjemný, atraktívny a hravý, pričom nie je prepchatý XY vecami. Taktiež je tu snaha o interaktivitu, čo je v poriadku. No postupne vás obrázok na každej druhej strane začne pekne srať. A to v niekoľkých bodoch. Pýtam sa, na čo je tam venovaný priestor na vypracovanie otázok, ktoré si aj tak autor nikdy neprečíta? Get out! Get out! Out! Aha, už to mám. Tak ja si to vlastne vypracujem sama pre seba. Tak to už je potom ale denníček, nie? Alebo nie, počkať! Nemajú náhodou presne takýto formát materskej knižky, kde si novorodičky zapisujú, kedy ich dieťa išlo prvýkrát na šerbel, koľko malo kil, aké veľké to dieťa vlastne bolo? Fuck. A bude horšie. Ono je fajn, keď autor píše o svojej vysnívanej práci, veď každý mal svoje detské vzory. Niekto chcel byť astronautom, šéfkuchárom, učiteľkou, lekárom, zdravotnou sestrou. No keď to naformulujete tak, že ja chcem zaplniť náš trh niečím, čo už dlhodobo funguje v zahraničí a dať to na slovenskú platformu, už to zaváňa miernym alibizmom. Ale ty nemáš napozeranú celú jeho tvorbu. Ty nemôžeš takto o ňom hovoriť.
Ticho! To je zrada talento! To je provokácia! To je vlastne ako robiť fotky follow me, len so slovenským fotografom a slovenským kontextom. Ďalšia vec. Autor nám priamo vo svojej knihe popisuje tvorbu jeho videí, respektíve to, že sleduje neustále svetové trendy, respektíve to, čo práve fičí, aby to zároveň prinieslo do svojich videí, zaujal čo najširší okruh divákov a zároveň sa neomrzel súčasným odoberateľom. No ale keď sa tak nad tým zamyslím, to je vlastne produkt na objednávku. Čo mi to len pripomína? Tak básnik a teraz spíš o pozitívnom budovaní socialistickej krajiny a lepších, krajších zajtrajškoch. Samozrejme, je tu tých vecí viac, ktoré vytáčajú bežného čitateľa, nie fanúšika, do nepríčetnosti. Napríklad taká motivačná zložka. Nikdy sa nevzdávaj. Nikdy by vás počiatočné neuznanie okolia či jeho vlažné prijatie nemalo znechutiť. Na svoj úspech si treba počkať. Treba stúpať hore a byť lepším. No, tak to bylo přehnané. Alebo jemné hladkanie ega. Gogomen TV je dnes najsledovanejší projekt na Slovensku. Hey, Jim, what has two thumbs and doesn't give a crap? Bob Kelso, how you doing? Po prípade lamentovanie nad tým, aká je práca youtubera ťažká. Ako sám autor píše, skúste si sadnúť takto pred kameru a zaujímavo, pútavo non-stop rozprávať bez pripraveného scenára. Všetci to majú ťažké, ale ako sám autor nezabúda dodať, je šťastný, že robí to, čo ho baví a naplňa a že je sám sebe pánom. Tak potom načo to lamentovanie? Napriek tomu, že kniha je nekoherentným mixom interaktívno-motivačnej memoárovej literatúry pre bohviakú čitateľskú skupinu a má formát slohovej práce spráskanej na maturite, je svojim vyznením zásadná. Áno, dobre počujete. Odmyslíte si autorov príbeh za slávou. Choďte za to všetko a uvidíte generačnú, tak trochu znepokojivú výpoveď o strácaní vlastnej tváre, prispôsobovaní sa trendom, žití inakšieho fiktívneho online života, splývaní s prúdom, pachtením sa za lajkmi, zdieľaniami a zhliadnutiami, o potrebe byť uznávaným, či o oslabovaní jedného média a posilnení druhého. Odporúčaná literatúra pre tento diel je Ernest Hemingway, Zelené pahorky africké. Prečítajte si to, je to dobrá kniha. A čo vy? Ktorý youtuber vás najviac oslovil? Napíšte nám dole do komentárov a my sa uvidíme pri ďalšej časti.